Rekonštrukcia historickej popravy. Dnes presne o 11. hodine sa bude konať poprava zastrelením. Sa zmení na zákernú vraždu. Aj! Je mŕtvý. Dostal to rovno do srdca. Nahradili ho až na poslednú chvíľu. To vrah predsa nemohol vedieť. Napadá vás niekto, kto by vás mohol chcieť zabiť? Dajte mi pokoj, pokoj. Kriminálka Kraj. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.